Začíname úplne novú výzvu. Výzvu veľkých, stredných a malých porcií. Dievčatá budú jesť rôzne pochúťky v rôznych veľkostiach. Malo by to byť šialene zábavné a chutné. Poďme na to. Bude zaujímavé vidieť, ako sa vysporiadajú s týmito neuveriteľne veľkými porciami jedla. V prvom kole budú dievčatá jesť koláče. Britney dostane malý. Mandy má väčší strednej veľkosti. Ale Nicole mala najväčšie šťastie zo všetkých. Má obrovský koláč. Úžasné. Britney sa nemôže dočkať, kedy začne. Poďme na to. Nikdy predtým som nevidela taký malý koláč. Vyzerá taký malý. Britney sa doňho pustila hneď a za menej ako pár sekúnd zjedla celý koláč. Wow. Teraz je rad na Mandy. Ako to zje? Rozhodla sa začať pomaly. Najprv ochutnať krém. Yummy. Myslím, že by si mala poponáhľať. Inak Britney zje všetko za teba. Mandy si zvolila veľmi pomalú stratégiu, je krém po kúskoch. Zdá sa však, že Nicole už nemôže viac zadržiavať. Mandy, musíš sa poponáhľať, inak to Nicole už nevydrží. No tak, a Britney, zrýchli. Ups, vyzerá to, že Nicole už došla trpezlivosť. Oh no! A teraz Mandy spadla priamo do torty. Mandy teraz vyzerá ako Pikachu. To je také smiešne. Hej, si v poriadku? Keďže Mandy nakoniec zjedla všetko, poďme sa pozrieť na Nicolejnu tortu. Je obrovská. Ale čo má Britney za ľubom? Rozhodla sa, že by mohla ukradnúť kúsok z Nicolejnej torty. Dobre, uvidíme, ako to dopadne. Vedela som to. Nicole nikomu nedá ani omrvinku. Je to všetko sama. Je úplný maškrtník. Nicole, kam ideš? Nebudeš schopná odniesť celú tú tortu. Už sa trasieš. Nie, Nicole spadla so svojou tortou. Aká katastrofa. Teraz je torta zničená a Nicole nezjedla ani kúsok. Hoci ju nič nezastaví, aby ju zjedla priamo z podlahy. Čo máme tentokrát? Wow, Nicole má takú malú porciu rezancov a budú pikantné. Britney dostane strednú porciu rezancov a tie budú horúce. Ale Mandy to má určite najhoršie. Má obrovské vedro rezancov. Nicole sa rozhodla byť odvážna, takže vyskúša rezance ako prvá a povie nám, aké sú pikantné. Má tak málo rezancov. Si istá, že vôbec niečo pocítiš? Už sa červenáš. To je naozaj pikantné. Teraz je rád na Britney. Čo vymyslela? Wow, naozaj si myslíš, že ti ventilátor pomôže ochladiť sa? To je skvelý nápad. Tie rezance sú vlastne chutné, aj keď sú super pikantné. No, neviem, možno Britney má rada pikantné jedlo a za menej ako minútu všetko dokončila. Britney, cítiš sa dobre? Ukazuje sa, že Britney nemá veľkú toleranciu na pikantné jedlo. Vidno to na jej tvári. Všetko páli. Zapnite ventilátor. Dobre, už nie je taká červená. Môžeme ho vypnúť. Dobre, perfektné. Ale myslím, že niekto potrebuje nový účes. Dobre, teraz je rad na Mandy. Ale ako zje toľko rezancov? Mohla by sa prakticky vznietiť od horúčavy. Nie, Mandy, musíš zostať a dokončiť celú misku. Mandy, nemáš kam utiecť. Už si v súťaži. Zober sa a skús to všetko zjesť. Zatiaľ to vôbec nie je pikantné. Dievčatá, musíte podporiť Mandy. Skvelé, to je ten správny duch. Poď, Mandy. Ale ako to všetko zje?
Och, nie. Má plné ústa a myslím, že čoskoro začne horieť. To je ono. Začína červenať. Pozor, Mandy drak sa prebudil. Ups, teraz už nezostala žiadna miska s rezancami. Ale vyzeráš trochu zvláštne. To bolo naozaj pikantné. Pamätajme si to. Dievčatá sú očividne nespokojné, že si ich skoro zapálila, Mandy. Takže, čo má Mandy tento raz? Niečo naozaj maličké. Sotva to vidieť. OK. Och, je to medové žele s príchuťou žuvačky. To je super, ale nie je ho veľa. Nicole má tento raz väčšiu fľašu. To je pekné. Ale Britney mala neuveriteľné šťastie. Má obrovskú fľašu. Napriek tomu začneme s Mandínou maličkou. No tak, neváhaj. Tvoja fľaša je taká malá, mala by si ju vypiť za pár sekúnd. No tak, skús to. Je to želé s príchuťou žuvačky. No tak, nafúkni bublinu. Wow, fungovalo to. Ale je to len taká malá bublina. Je to vlastne celkom milé. Ale Britney nie je ohromená. Dobre, Mandy, zjedz tú bublinu. Teraz je na rade Nicole. Otvor fľašu svojim typickým pohybom. Ups, Mandy, ver nám, Nicole ťa nechcela trafiť. Viečko si ťa vybralo samo. Nicole, ponáhľaj sa a vyskúšaj želé. Wow, vyzerá to tak pekne a aj chutne. Ako rýchlo to Nicole vypije. Wow, za pár sekúnd. No tak, teraz urob bublinu. Je to také pekné. Skutočne si urobila skutočnú bublinu. Ale Britney to všetko považuje za nechutné. Britney vymyslela žart. Rozhodla sa prasknúť bublinu. Fuj, teraz je Mandy celá pokrytá žuvačkou. To bolo také kruté, Britney. Dobre, prejdime k Britneynej obrovskej fľaši. Zaujímalo by ma, ako vytlačíš želé z niečoho tak veľkého. Dobre, nejaké nápady? Vyzerá to, že Britney má plán. Určite niečo vymyslela. Položí svoju fľašu na stôl, niekoľkokrát do nej udrie a naozaj to fungovalo. Želé vychádza von. Pekne. Musíš do fľaše udrieť ešte viac. Wow! Britney zašla príďaleko a rozhodla sa rozbiť fľašu hlavou. Mandy, Nicole, radšej ju zastavte. Ale úprimne, podarilo sa jej vytlačiť želé. Britney, ponáhľaj sa a ochutnaj to. Pracovala si na tom tak tvrdo. Vlastne to vyzerá celkom chutne. Britney si to naozaj užíva. Vyzerá to, že Britney sa prilepila k stolu kvôli žele. Dievčatá, potrebuje pomoc. Čo by sme mali urobiť? Britney sa rozhodla nečakať na pomoc a pokúsila sa dostať von sama. No tak, zvládneš to. Hou, odtrhla stôl. Zatiaľ, čo Britney leží pod stolom, dievčatá si mysleli, že je skvelý nápad dokončiť Britney no žele. Tento raz máme ďalšiu pochuťku. Maltesers. Britney dostane malú porciu. To je tak málo. Mandy na druhej strane má obrovskú celú kopu Maltesers. Ale Nicole mala najväčšie šťastie, obrovskú porciu s obrovskými Maltesers. Napriek tomu začneme s Britney. No tak, čo si vymyslela? Tieto Maltesers sú také malé, úprimne, v porovnaní s tými, čo majú ostatné dievčatá, vyzerajú Britneyne cukríky smiešne. Len sa pozri, jej Malteser lieta. Ako je to vôbec možné? Aha, už chápem, je to fén. Taký skvelý nápad. Chytila cukrík priamo vo vzduchu. Keďže Britney už svoje Maltesery dojedla, je rad na Mandy, aby vyskúšala svoje. To je toľko, ako to všetko zješ. Mandy úplne zabudla na stolové spôsoby pri jedení. Ani sme nestihli žmurknúť a už bola hotová. To bolo rýchle.
Zdá sa, že chce niektoré z Nikolejných Malteserov. Ale Britney ju rýchlo vráti späť do reality. No tak, dievčatá, pomôžte jej. Uviazla v vedre. Mandy sa dokázala dostať von sama. Wow, čo to máš v zuboch? To je tlačidlo na odber. Je to nápoveda pre vás. Prihláste sa na odber kanála a nezabudnite stlačiť to tlačidlo zvončeka. To je veľmi dôležité. Teraz je na rade Nicole. Má obrovskú kopu Maltezerov. Nikdy som nevidel Maltezery také veľké. Nie je možné, aby Nicole zvládla také množstvo rýchlo. A Mandy a Britney môžu len sedieť a pozerať. Vyzerá to, že Mandy práve dostala nápad na žart. Rozhodla sa roztopiť všetky Nikolejne Maltesers. No, to je dosť drsné. Opatrne s tým horákom. Myslím, že Nicole si všimla, že jej Maltesers sa zmenili na tekutú čokoládu. Rýchlo zistila, že to bola práca niektorých žiarlivých dievčat, ale už má plán. Rozhodla sa vypiť svoj čokoládový shake cez slad. Čo tak pozerať nejaké TikToks, kým to robíme? No, toto určite potrvá niekoľko hodín, nie menej. Dievčatá, čo ešte vymyslíte? Tento raz sa Britney rozhodla prevziať vedenie a vymyslela bombový žart. To nie je možné. Dievčatá nastražia bombu do Nikolejnho vedra. Nicole, pozor! Chystá sa to vybuchnúť. Ups, príliš neskoro. Teraz je Nicole pokrytá čokoládou. Ale no tak, je to tak vtipné. A Nicole nie je tak ľahké rozčúliť.